7. časť Zodpovednosť za porušenie povinností paragraf 137, 1. Porušenie povinností ustanovených týmto zákonom sa považuje za porušenie všeobecne záväzných právnych predpisov o bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. 2. Porušeným pravidiel cestnej premávky závažným spôsobom je a. Jazda pod vplyvom alkoholu alebo inej návykovej látky. B. Odmietnutie podrobiť sa vyšetreniu na zistenie požitia alkoholu alebo inej návykovej látky. C. Také porušenie pravidiel cestnej premávky, v ktorého dôsledku vznikne dopravná nehoda alebo nesplnenie si povinností účastníka dopravnej nehody alebo škodovej udalosti. D. Prekročenie rýchlosti jazdy vozidiel ustanovenej týmto zákonom alebo vyplývajúcej z dopravnej značky alebo dopravného zariadenia v obci o 20 km H1 a viac alebo mimo obce o 30 km H1 a viac. E. Jazda po požití lieku, ktorý môžu znížiť schopnosť vodiča bezpečne viesť vozidlo. F. Použitie vozidla, ktorého najväčšia prípustná celková hmotnosť vozidla, najväčšia prípustná hmotnosť jazdnej súpravy, najväčšia prípustná celková hmotnosť prípojného vozidla alebo najväčšia prípustná hmotnosť pripadajúca na nápravy vozidla je prekročená. G. Prejazd cez križovatku na signál stoj dávaný policajtom alebo inou oprávnenou osobou, alebo vyplývajúci z dopravnej značky alebo dopravného zariadenia. H. Prejazd cez železničné priecestie v čase, keď je to zakázané. I. Nedanie prednosti v jazde. J. Neuposlúchnutie pokynu, výzvy alebo príkazu policajta v súvislosti s výkonom jeho oprávnení pri dohľade nad bezpečnosťou a plynulosťou cestnej premávky. Jazda v protismernej časti cesty, ak si to nevyžaduje situácia v cestnej premávke. L. Neumožnenie bezpečného a plynulého prejazdu vozidlu s právom prednostnej jazdy. M. Vedenie vozidla bez tabuľky s evidenčným číslom alebo s tabuľkou s evidenčným číslom, ktorá nezodpovedá svojím vyhotoveným a umiestneným na vozidle tomuto zákonu, alebo s tabuľkou s evidenčným číslom, ktorá nie je pridelená tomuto vozidlu. N. Vedenie vozidla vyradeného z cestnej premávky alebo vozidla, ktoré nebolo schválené na prevádzku v cestnej premávke, alebo vozidla vyradeného z evidencie. O. Predchádzanie iného vozidla v mieste, kde je to zakázané. P. Vedenie motorového vozidla bez príslušného vodičského oprávnenia, bez osoby spolujazdca podľa paragraf 74 ODS 2 alebo počas zadržania vodičského preukazu, to neplatí, ak sa osoba učí viesť motorové vozidlo v autoškole, podrobuje sa skúške z vedenia motorového vozidla alebo má povolenú jazdu podľa paragraf 70 ODS 4 a paragraf 71 ODS 2. Q. Porušenie povinnosti podľa paragraf 3 ODS 3, paragraf 4 ODS 3, paragraf 9 ODS 2 alebo paragraf 25 ODS 1 písm G, R, zastavenie a státie na vyhradenom parkovacom mieste pre osobu so zdravotným postihnutím, ak nejde o vozidlo, pre ktoré je parkovacie miesto vyhradené. S. Ohrozenie chodca, ktorý vstúpil na vozovku a prechádza cez priechod pre chodcov. T. Ohrozenie chodca prechádzajúceho cez cestu, na ktorú vodič odbočuje, pri odbočovaní na miesto mimo cesty, pri vchádzaní na cestu a pri otáčaní alebo pricúvaní. U. Ohrozenie cyklistu prechádzajúceho cez priechod pre cyklistov. V. Porušenie povinnosti inštruktora autoškoly podľa paragraf 7, 2V. Porušenie povinností spolujazdca podľa paragraf 74 ODS 2, X. Neoprávnené vybavenie vozidla zariadením umožňujúcim používanie typického zvukového znamenia alebo zvláštneho výstražného svetla ustanoveného pre vozidlá s právom prednostnej jazdy alebo neoprávnené použitie typického zvukového znamenia alebo zvláštneho výstražného svetla ustanoveného pre vozidlá s právom prednostnej jazdy.